spravodlivosti zhruba pred 3 týždňami. To znamená, nestojí to na nás. Ten kompromisný návrh, ktorý bol dohodnutý asi pred 3 týždňami, pre nás je priateľný. Čiže musíte sa opýtať ostatných koaličných partnerov, čo im vadí na aktuálnom návrhu. Myslím si, že vylúčovacou metodou, keď sa budete pýtať kolegov, tak na to rýchlo prídete, odhadujem tak do 10 minút. Ako vravím, pre nás boli podstatné otázky jednak rozmestnenia okresných súdov a tých okresných súdnych obvodov. Tam sme dospeli k dohode. Viete, že pre nás boli podstatné krajské súdy, tak aby boli zachované v Bratislave, v Bystrici a v Košiciach. Tam sme dospeli k dohode. A čo sa týka Mestského súdu v Bratislave, tam sme dohodli s Ministerstvom spravodlivosti to, že budú vlastne viaceré špecializované súdy v Bratislave so súdnym obvodom zväčšeným, aby teda bola lepšia pravdepodobnosť toho, že budú môcť fungovať špecializované senáty, ale s tým, že to budú viaceré súdy napríklad pre trestnú agendu, rodinnú agendu, civilnú agendu a obchodnú agendu. Tento návrh takisto pre nás bol priateľný, čiže my k tomu predloženému návrhu aktuálnemu nemáme výhrady, sme pripravení zaň hlasovať. To neviem, keď identifikujete toho koaličného partnera, ktorý má ešte výhrady, tak potom zistíte, že či toto je... Ale áno, debatuje sa aj o krajskom súde v Žiline. Za nás viem povedať, že pre nás nie je problém, aby tie krajské súdy boli 4. Pre nás je podstatné to, aby zostali zachované tie 3 krajské súdy, o ktorých sme hovorili. Bratislava, Bystrica, Košice. Pán minister, ak môžem ešte na inú tému. Dnes bude čeliť minister vnútra odvolávaniu. Sme rodina, vám je všetko jasné? Má vašu plnú dôveru? Vláda nie je spolok kamošov, ktorí si potlapkávajú po pleciach. Sme súčasťou vládnej koalície a preto je zrejme, že nebudeme hlasovať za odvolanie pána Mikulca. Ako sa poslanecký klub Sme rodina rozhodne nakoniec k tomu pristúpiť, to sa musíte opýtať ich. Určite k tomu dnes budú mať rokovanie klubu. Ale ja som sa pýtala, že či má teda dôveru vo... Ja som pochopila, ja som vám odpovedal, že vláda nie je spolok kamošov, aby sme si rozprávali, či sa máme alebo nemáme radi. Ja som vo vláde, aj Sme rodina je vo vláde preto, aby sme naplňali náš volebný program a to, čo sme slúbili našim voličom vo voľbách. Pokiaľ vláda bude plniť tieto naše priority, dobre viete, že už sme splnili to, že sme odškodnili ženy ročníkov 57 a 64, ktoré boli diskriminované pri odchode na dôchodku. Zaviedli sme zrušenie doplatkov na lieky pre deti do 6 rokov, ľudí z TZP a pre dôchodcov. Pomohli sme tým ľuďom, ktorí majú dlhy a ktorí sú v exekúciách, tým, že sme od začiatku roka znížili na polovicu zrážky, ktoré exekútor môže zrážať dôchodcovi, ale aj zamestnanému človeku z jeho príjmu. A chceme pokračovať v exekučnej amnestii. A teraz máme pred sebou nájomné byty a odstránenie diskriminácie žien s deťmi, ktoré vychovali deti počas dôchodkovej reformy. Pokiaľ tieto veci budú prechádzať, budeme vo vládnej koalícii. A vysvetlil teda Roman Mikulec nejasnosti okolo riadenia utečeneckej krízy z vášho pohľadu? Ja som videl vyjadrenie, alebo teda diskutovali sme s viacerými zamestnancami alebo funkcionármi v rezorte ministerstva vnútra. Viaceré vysvetlenia sme dostali. Za seba môžem iba povedať, že nemám pocit, že by došlo buď k porušeniu zákona, alebo k predraženiu niektorej veci, ktorá bola obstarávaná, či už ako služba, alebo nákup. To je všetko, čo tak v politike sa prihliada aj na iné cnosti, nie? Lebo teda v súlade so zákonom sme mali tu roky rôzne. Nie, preto som povedal dve veci. Jedna vec je, že či je to v súlade so zákonom a druhá vec, či je to predražené. Prechádzali sme si postupne viaceré tie veci, ktoré boli medializované, čo ja viem, napríklad nákup posteli. Nemám zatiaľ pocit, že by sa tie postele v takom množstve dali kúpiť lacnejšie, ako ich ľudia z rezortu vnútra nakúpili. A aj sme im povedali, že pokiaľ by sme ale našli, či sú si istí, že tá otázka tam niekoľkokrát
padla, že naozaj nenájdeme teraz niekde Googlom nejakú ponuku, ktorá by bola lacnejšia, ale nenašli sme lacnejšiu ponuku. Čiže to je moja odpoveď aj na to B. Ešte jedna otázka. Ako vnímate tú situáciu po včerajšku, kedy ohlásil rezignáciu šéf krízového riadenia na ministerstve? Dní predtým sme počúvali, že všetko sa zvláda zo strany ministerstva vnútra. Tak teraz, ako to teraz čítate vy, že sa vlastne zdal šéf krízového riadenia? Nijako to nečítam. Riadenie rezortu vnútra je v gescii Oľano a pána ministra Mikulca. Je v jeho oprávnení robiť manažerské rozhodnutia, ktoré uzná za vhodné. Tak je to pôda, ktorú poznáte, rezort vnútra, tak preto sa to pýtam vás. Z manažerského hľadiska je jeho zodpovednosťou, akých podriadených si vyberie, či ich odvolá alebo vymenuje. Treba sa pýtať jeho. Okay, čiže sa tam ale niečo zlyhalo, keď sa vzdal, nie? Už sa poznáme, pani redaktorka, dlhé roky. Čo si myslíte, že čo vám na toto odpoviem? Odpoviem vám to, čo hovorím vždy. Je to v jeho manažerskej zodpovednosti. Nech robí rozhodnutia, ktoré uzná za vhodné. Je to jeho kompetencia, jeho zodpovednosť. Príjme vláda nariadenie, ktorým sa spustí príspevok za ubytovanie odidenca? Neviem vám povedať, že či ministerstvo s tým príde, ale pokiaľ ma moje informácie neklamú alebo pamäť, už by malo byť dnes od rána zverejnené v zbierke zákonov. To znamená, predpokladám, a ja mám pripravené jedno nariadenie, ktoré sa týka zariadení sociálnych služieb, ktoré navezuje vlastne na Lex Ukrajina 2. Čiže predpokladám, že viacerí kolegovia urobia podobne ako ja. Ide o také nariadenie, aby v prípade, ak klient potrebuje sociálnu službu, to znamená, predstavme si to, že buď je príliš starý a nemá blízkeho, ktorý by sa o neho postaral, alebo je vlastne z TZP a potrebuje špeciálnu starostlivosť, tak aby vlastne túto službu mu mohli poskytnúť v zariadeniach sociálnych služieb. My samozrejme, že pomáhame každému, kto má takýto problém, ale potrebujeme to mať aj legislatívne upravené. Najmä chceme využiť, dobre viete, že vzhľadom na pandémiu vo viacerých zariadeniach boli tzv. Neobsadené lôžka, ale my sme ich nezrušili práve kvôli tomu, aby sme mali pripravenú kapacitu po pandémii, ale aj na krízové situácie, ako je táto. Čiže tým iba regulujeme, aby vedeli zariadenia, že to môžu urobiť. A dostanú možno aj nejaký finančný príspevok títo ľudia? Mali by dostať podobný finančný príspevok, akurát teraz ho dostávali, teraz to poviem, že na neobsadené lôžko, no tak teraz to bude na obsadené lôžko. Čiže z pohľadu štátneho rozpočtu do toho momentu, kým sa nám nenaplní kapacita, tak zatiaľ sme to pripravení, alebo máme na to zdroje, aby sme to vedeli riešiť. Pán minister, vidíte nejakú nutnosť finančnej úpravy druhého piliera vzhľadom na tú zlú situáciu, ktorá je? Myslíte teraz vzhľadom na Ukrajinu? Nie, alebo celkovo. Samozrejme, v priebehu apríla ani by som nepovedal, že zlá situácia, ktorá je, ale my sme sa zaviazali a v priebehu apríla pošleme do pripomienkového konania alebo najskôr do vnútorného a potom aj do MPK návrh zmien, ktoré navrhujeme v druhom pilieri, v ktorých chceme zlepšiť pravdepodobnosť toho, že ľudia zarobia čo najviac peňazí a budú mať čo najvyššie výnosy na dôchodok. Toto sme slúbili a toto aj urobíme. Ešte budem citovať kolegu, je možné, že sa bude znižovať percentuálny príspevok sporiteľov v prospech prvého piliera? Toto nepredpokladám. Nepočul som o takom návrhu, že by niekto takýto návrh dal. Taktože, keby bola na to vôľa, ja by som to privítal. Viete, že ja nie som veľký fanúšik druhého piliera, ale rešpektujem to, podporujem slobodu každého človeka, aby sa mohol rozhodnúť viac zdrojovo, tak povediaci, šetriť na dôchodok. Ako hovorieva Warren Buffett, nikdy nedávaj všetky vajíčka do jedného košíka a pri príprave na dôchodok to platí akože stonásobne. Čiže práve preto, že rešpektujem takúto slobodu, aj obozretnosť, tak chcem, aby ľudia mali dôchodok aj z prvého piliera, aj z druhého piliera, keď sa tak rozhodnú, aj rodičovský bonus, aj doplnkové dôchodkové sporenie, aj európsky dôchodkový produkt a každý si zvolí, že aká kombinácia týchto možností mu vyhovuje.